Točaj ty. Dobre, to počkaj, musím... Točí sa točí, mám modrý... Čo sa robí? Ľudíme sa do hry. Hej, Jaj. Kakot. Špičko. Čo sa robí? Čo sa robí? a to mám byť Ukáž dobrý sa. na ňu, alebo nie? Čo sa teraz robí? Ty. Dobre, mi to tu dáva. Offeringy. Aha, aha. Ja som zabudla, jak sa to hrá. Je mi to jasné. Zabiješ typka, zobereš ho zo zeme a pichneš ho na špajlik. Dobre, Janošik style, chápem. Nehyb sa, snažím sa ťa zabiť. Ja sa si mi mňa stalo? oslepil. Čo sa mi stalo? Tak to na teba hodil flashbang. Ty na normálne bodybuilder jak profesionál. Som zlý, Aha. ja viem. Piče. Kde si? Zmizor. Šampión svetla. Šampiňón svetla, ona ma nevidí. Čo na mňa Ja ani mávaš, neviem, jak na kde je. 1. mája? Za tebou. Otoč sa. Čo? On na mňa máva, jak na 1. mája, ona si za mňa vyberá sekerky do týdne. To bol perfekt. Pán, že ty svinia. A tuž? Čo? Som zlý. Ja viem. Ty si kde si? Ty si ma nevidela? Ty si kde? Čo? Tu si! Nie, Jake Parker, nechaj ma na pokoji. Tak stoj do piči! Ja som veľmi hnusný. Ona sa snaží po mne hodiť sekeru a ja sa furt uhnem s tým, že si crouchnem. Nechaj ma, Jake Parker, ja to nechcem. Ty svinia jedna. Fuck, ona ma trafila. Matúš! Matúš! Však ťa to blindlo. Hej, ale nefurt zhodíš. Ja ti to hovorím, nefurt zhodíš. Blik, blik. Blik, blik. Kde si? I'm blinded by the lights. Ja si ju hrám na šéf. Teba nezajímajú ťa alerty, čo tu ona? Ja neviem, čo sa robí. Keď vidíš boom, tak to znamená, že tam niekto niečo robí. Ale tie balety vieš ničiť. Dobre, Tak, nechce to je sa mi dobre. ničiť. Tak kedy to je dobre. Kieta, čo sa tam okolo toho kameňa? Ma tu viete. Bohabáč, Blik, blik. všetky Ja to palacky. jebem, ja idem domov. Otvorte. A dvere to nemá, čiže otvorené je všetko. Som sa ti skoro vyvigloval. Dick, strom. Matúš. Najlepší teammate. Tak. Thanks for that. Do piči, nechce. Ty kurva. Lebo ja ťa zabijem! Jake Parka ti otvára dvere. Ty jeden. Dva. Á, trafíš ma. Jake Parka utekol, ale...
Ja som šťastný. Ja ťa ochránim. Kde je Hud? To piči z Mňa mňa sa blajnul. Play of the game. Ja som šťastný. Ja ťa ochránim. Kde je Hud? To piči z mňa sa blajnul. Ja som sa zablajnul tým flashbangom. Matuš, uteč. Plas sa, jak plaz. Jak had. Nič, ja som mŕtvý, ale toto bola dobrá hra. Ja som šťastný. Hej, dobrá hra, keď ste mi robili naprieky. Kde si ty, Mia? Jeho neber do ruky, jeho morní. Kde je? Nevie, ona nevie, nevidí. Slepá je. Nevidí, že si za tým pilarom. Ja si vypnem Kubov stream a len budem kúkať vtedy, keď toto. Alebo si ho bloknem, to je tiež dobré. To si zamolnoval teraz? Pradávno som to prečítal ako Chips a odvtedy som to volal. Robert! Ne, Robo, ty si kokot. Ne, je väčší. Čo on si iba cvrka do gati? Robo, ne. Robo, Buď normálny. Robo, nerob. Robo, nerob. Ale Robo robí. Robo, nerob. A Robo aj zarobí. Čo tam píska ten kokot? V pozadí. To Matúš a Veronika. Čo? Lebo vy Tak nechcete si veľmi my. hrať killera. Ja neviem, čo robím. Singularita! Singularita je asi... To bude môj druhý, keď tak main, lebo vážne Glide ma zatiaľ baví. On má tento ešte. Hajzel! Á, ide šeku. To ona je. Dávid kráľ. Ty kráľ. Ty Dávid. Ja hram ten istý build, Matúške, toto, čo sme hrali jednavé jednotky, čo si skúšal Masterminda na mňa. Ja Proste mám iba finesse To sú usmažili. do Windowsov. Nope. Hej, ja už som ju usmažil. To si ty, Matúš? Ja, To si ty? no. Vidíš Jej. moju auru. Aj Robovú auru, aj našu bota auru. Aura, Laura. Tak to volá, more. Pekná kamera, Kubo. Tak toto je ale deviózna kamera. By som miernu pomoc. Hej, Minútku. Aj mieriť by som musel vedieť. Matúš, Čo chceš? som počul, že máš menší interes v kamerách v riti. Ja nechcem kolonoskopiu. Chceš, len o tom nevieš. Nie som fanúšik. Si. Robo, ty vyzeráš jak ty o 30 rokov. Duši. ja tak budem o chvíľu vyzerať. Chcem sa dať ostrieha do hala. Len oco mi to zakazuje zatiaľ. Prečo? Ty jebnutý na hlavu, podľa mňa. Prečo? Lebo... Nie. To nerob. Vlasy sú lepšie. Dobre, tá kamera je deviózna, čo si tu položil. Toto som nevidel ešte. Kubo ma nemá rád. Za to, čo mu robím. GG, ja pôjdem na Janošika. Ty špina hnusná. Jaj. Ty si kus rýchlo sa zjavil za mnou, ne? To bolo jak z Padamata.
Ten kuknem na seba a ten kokot tam stojí. No. Pomáhaj teammateom. Kde ste? Tá, huknutý. Vysím tu za A vajtom. Janošika sú. Obidvaja. Už sa len budem. Myslím, že je tu. Ale istý si nesom. Jeden ježár do rytného odboru. Nerob! Sa mi páči, že toho Davida Kinga všetci nechávame umrieť. Ju, ja viem, čo si musím zrobiť, Matúš. Ja viem, čo si musím zrobiť. Mama, a girl behind you. Pičus! Ideš a Janošíka. Dobre som počul. No aj. No, veľmi dobre si počul. Nie do nej. Nie do nej. Neboli tu vo, nezabúdaj to meno. Ty. To ja som mal to meno nezabudnúť. Fuck. Čo ty tu? Nie, trafil ma cez to. On je teraz toto hitboxový demon. Ja som hindered. Z čoho som hindered? Zo mňa. Mal si kameru na seba? Tu na ťa budem pozorovať. Dobre, pozoruj si, koľko chceš. Tu už není paleta? Nie. Mám dojem, že David Kráľ vyzničil. Myslelo. Dých, dostal som prehitboxované. Mňa zaujíma, čo sa stalo Veronike. Aj mne chce, aj mňa zaujíma. No Kubo slaguje. Nie, lebo ju ani Jak ju nezabil. slagujem? Ja ona sa nemendla. Kto hľada, nájde. Keď tak hľada je lampy. Na Matúš, neber. Tak mám dve. Kamera! Oj. Kde? Kde všade má tú kameru? Však tu je. Chápem, že tu je, ale jak si trafil Matúša? Ja viem. Oh, aha, už viem, jak si ho trafil. Šikovný. Kamera. Čipujka som. Ahoj, Veronika. Ja ťa videl. Aha, to ma hitlo, šur. Dobre, a čakaj. Čo tu robíte? Nečakaj, utekaj! Čo tu robíte? Bežím. Mama. Prečo furt ide za mnou? Nechaj ma! Pedofil. No ty tu s tým hentečkom pobiehaš, More. On má toto. Nevidíš ho? Nie. Tu máš. Říkal, on běží tam Á, Mori. Mori. Jeden.
Nebeží za tebou, neviem prečo utekáš, jak splašená kura. Ja neviem tiež. Ja Vysvetľujem. vás čujem. Nevie... Nič, nie ty. Ty si vzduch. Teda my sme vzduch. Ty si vzduch. Drž piču. Kubo si vzduch. Oj, iď. On pozera kamerky. To ma neupokojuje. Ani nemusí. Jaj. Bolt? Čo znamená bolt? Akože... Že si to robila? Že si v jeho terroradiuse a robíš veci. Si v jeho imakulátnej aure. Imakulátna Aura. aura. Laura. Nie, ja som nemal balance landing, lebo mám exhaust. To ma nasralo. Mňam. Ja jediné viem. Áno, Teraz keď skús si ísť. posledná, no tak hľadaj poklop. Chod do Hľadaj, šeku. Do Chod do koho? Pusti ten generátor. A chod do tej A choď. buďky tu na. Áno, do buďky choď. Doľava, doľava, Ľavo, doľava, doľava, ľavo. doľava. Tu Bravo. nie. Tu máš heč, toto tu čierne. máš heč. Kam ideš? A kam? Ľavo, doľava, doľava. Otoč sa. Slepota, stoj. Počkaj, Kubo, nezabíhaj ho. Stoj. Otoč sa. Chod naspäť tam. Kde? Naspäť, V kde tej si bola. buďke. Sem poď. Aha, tam je ďalšie. Toto tu ešte. Doprava. Nie. Vonku, A ideš doprava, potom. doľava. Stoj. Doľava, Tu máš. doľava. Tu máš. Hej. Čo? Tu máš. Vidíš ten obrovský poklop? A už nemáš. Kubo zavrel.